Ahojte, ahojte, vítajte Chlapík 2.0 pri dnešnom rozhovore. Dnes som si pozvala experta Tomáša Kebeho. Vítaj, Tomi. Ahojte. Ahoj, ahoj. No a dnes sa pozrieme spolu na tému, že ako objaviť svoje poslanie a vášeň. A ešte na tom ho prezradím, že Tomi je coach, lektor, mentor a online marketer a založil stránku, alebo teda môžete ho nájsť aj na stránke coach.club. A predtým ešte nech sa pustíme do nejakých otázok, tak nechám aj priestor tomu, aby sa trošku predstavil. Tak skús to mi povedať niečo chlapom 2.0 o sebe, takto na úvod a potom môžeme ísť postupne na to. Ahojte, vítajte. Ako už Andrea o mne prezradila, tak áno, primárne som teda certifikovaný coach. Dnes sa už ale coachom nazýva takmer každý, tak preto som sa rozhodol v poslednej dobe zmeniť tú svoju profesiu, aspoň takto to pomenovanie, že som architektom života. A práve preto architektom života, lebo pomáham ľuďom nie postaviť ich biznis alebo postaviť ich na nohy, ale skôr dotvoriť ich vízie, sny a predstavy. Čiže tak ako architekt vizualizuje ten náš vysnívaný dom alebo to naše vysnívané bývanie, ja pomáham ľuďom, aby si dokázali ešte lepšie predstaviť to, čo v živote chcú, lebo som presvedčený, že čokoľvek si v našej hlave dokážeme predstaviť, tak to dokážeme aj uskutočniť. Čiže ako coach vlastne takýmto spôsobom pomáham ľuďom dostať sa z bodu A do bodu B, plniť si svoje ciele. No okrem coachovaniu sa venujem aj lektorovaniu, ako si o mne prezradila. To znamená, že organizujem rôzne školenia, workshopy, nielen pre širokú verejnosť, ale aj pre firmy po celom Slovensku. No a treťou takou oblasťou, ktorá v podstate tak súvisí aj s tými predošlými, je online marketing. Čiže ak nie naživo, tak potom v tom online prostredí sa sústredím na to zviditeľnenie sa alebo pomáham ľuďom, aby ten biznis mali efektívnejší. Super. A môžeš nám ešte vlastne povedať, že čo ťa k tomu viedlo, že vlastne si začal coaching, potom si prešiel lektorovaním, venuješ sa takisto aj online marketingu. Tak čo ťa vlastne k tomu viedlo, že si vybral tieto profesie? Ja som v podstate 8 rokov pracoval ako klasický štandardný zamestnanec vo veľkej firme, medzinárodnom korporáte. A práve tých 8 rokov skúseností, dennodenná práca s ľuďmi ma naviedla k tomu, že to, čo som si všimol, ako ľudia sa správajú, ako komunikujú, ako reagujú, tak by bolo to fajn nejakým spôsobom využiť, posunúť ďalej, odovzdávať tie skúsenosti. Takže som tak začal rozmýšľať, že aký by bol ideálny spôsob. A práve ten posledný 8 rok v tom mojom zamestnaní ma firma poslala na taký koučovací výcvik, kedy som sa prvýkrát stretol s takým tým reálnym ozajstným koučovaním. A vtedy, keď som videl, že čo to koučovanie dokáže, aká je to krásna, pomáhajúca profesia, tak som si povedal, že chcem byť tým koučom. Idem do toho a vlastne to koučovanie som postupne poprepájal aj so skupinovým koučovaním. Do skupinového koučovania som postupne teda prešiel do lektorovaniu, mentorovaniu, a teda začal som organizovať rôzne workshopy, kurzy, semináre osobnostného rozvoja, respektíve tzv. Tie soft skills kurzy, čiže školenia zamerané na rozvoj mäkkých zručností, čiže nejaké komunikačné zručnosti, obchodné techniky, time management, motivácia, sebamotivácia a podobné témy. No a keď som tak začal sám na sebe pracovať a budovať ten svoj vlastný biznis, tak samozrejme asi každý začínajúci podnikateľ otáčame každé 1 euro a v tom úvode sa pozeráme na to, že kde najlepšie ušetriť. A ja som si tak uvedomil, že asi najviac peňazí treba dať do reklamy. Čiže začal som uvažovať nad tým, že akú tú reklamu dokážem urobiť sám, aby som na ňu nemusel míňať peniaze, nemusel som osloviť nejaké firmy, ktoré mi urobia web stránku. Takže začal som si tú web stránku budovať na vlastnú päsť, naučil som sa robiť vo WordPresse, založil som si Instagramový účet, fanpage na Facebooku a postupne som zistil, že tá práca v tom online prostredí ma tiež celkom baví. Väčšina ľudí, keď ma oslovili a som si pýtal spätnú väzbu, že ako sa ku mne dostali, tak bolo to práve cez tie sociálne siete.
začal som dostávať aj tú spätnú väzbu, že to, čo robím na tom Facebooku, sa ľuďom páči a niektorí sa aj pýtali, že ako to robím, či ich to neviem naučiť a tak postupne vlastne vznikla tá tretia oblasť môjho biznisu a to je práve tá administrácia sociálnych sietí, respektíve jeden z tých kurzov, z tých workshopov je zameraný na to, že učím ľudí, ako efektívne pracovať v tom online prostredí, ako sa zviditeľniť na Facebooku, na Instagrame alebo na Instagrame. Čiže tak si to nejako pekne poprepájala potom nejako časom. A vlastne všetko by som povedala, že tak svojím spôsobom so sebou súvisí, že nie sú to nejaké že také rozdielne cesty, ale stále to má nejaký taký jeden stred a potom viacero tých alternatív, ktoré sa dá vlastne využiť. A ja sa ešte chcem opýtať, že si spomínal teda, že bol si predtým inej práci, si bol predpokladám, že zamestnaný tam. Tak bola to napríklad tá práca, ktorá ťa bavila? Alebo to bol tiež taký príbeh, že veľmi ťa to nebavilo, nenaplňalo a potom si teda začal podnikať a plniť si svoje ciele, sny? Určite ma to bavilo. Keby ma to nebavilo, tak asi až 8 rokov tam nevydržím v tej práci. Dôvod, kvôli čomu som ju napriek tomu nechal, bolo práve to, že chcel som nejakú zmenu. Vnútorne som cítil, že potrebujem robiť niečo iné, a respektíve už tie posledné roky v tej práci, tiež som sa tam postupne vypracoval z takej tej najnižšej pozície na nejaké vyššie pozície. Istý čas som robil aj manažéra, čiže mal som pod sebou tým ľudí, kde som sa naučil práve, ako ich inšpirovať, motivovať, ako ich viesť, ako s nimi efektívne komunikovať. No a nakoniec som skončil práve aj na pozícii nejakého lektora, čiže mal som na starosti zamestnancov, tých nových, ktorí nastúpili do tej práce a prvé týždne som sa im intenzívne venoval, učil som ich, ako komunikovať so zákazníkmi, ako sebavedome vystupovať. A práve potom tieto skúsenosti som si uvedomil, že prečo ich dávať len v tejto firme, len nejakému malému okruhu ľudí, ak to dokážem odovzdávať proste všetkým na Slovensku. Takže to bol ten moment, kedy som sa rozhodol, že skúsim to, že dám tomu šancu a všetko, čo som sa naučil, všetko, čo v sebe mám, skúsim odovzdať proste širokej verejnosti aj mimo tej firmy do nejakých iných spoločností a iných firiem. Čiže nejaké také postupné napredovanie, že nebol to ten príbeh typu, že nenávidím svoju prácu, robím rázny sek a začnem sa teda niečomu inému venovať. OK, lebo aj toto môže byť jedna z ciest, aby to proste nebrali potom niekedy ľudia, že zmením profesiu alebo posuniem sa ďalej možno na nejaký level len vtedy, keď neznášam svoju prácu. Čiže dá sa mať rád svoju prácu, ale možno tak, keď človek tak vnútorne cíti, že chce ísť nejako ďalej, tak dá sa to, že aj týmto spôsobom. Áno. Ja som mal možno aj to šťastie, že nebol som ako keby nútený, čiže tá zmena nevznikla z nejakých negatívnych emócií a z negatívnych pocitov, že nemám rád svoju prácu alebo som nejakým spôsobom frustrovaný alebo v strese, ale práve naopak tým, že som bol v pohode, tak aj ten štart toho podnikania si myslím, že mi tak celkom to tak pomohlo, že nepotreboval som tou zmenou zakryť nejakú negatívnu emóciu. Hej, super. A čo sa týka nejakých tvojich úspechov, ktoré ty považuješ také za svoje najväčšie, čo by si o nich povedal, že ktoré to boli? Často dostávam túto otázku a vždy sa tak zamyslím, že za tých x rokov, čo môžem tak nejakým spôsobom povniesť na ten najúspech, lebo našťastie tých úspechov je veľa a ja každý jeden drobný úspech vnímam ako veľký úspech. Možno jeden z takých tých najväčších je to, keď vidím, že ľudia, ktorým som nejakým pomohol, sú naozaj úspešní. Ak dovolíš, tak môžeme vlastne publiku prezradiť, že napríklad aj teba vnímam ako jeden z takých mojich úspechov a popri všetkej skromnosti. Určite sa pamätáš, že naše prvé stretnutie sa odohralo asi pred vyše 6 rokmi, kedy si ma oslovila v podstate ako klient, ešte sme si vykali, videli sme sa prvýkrát. A podobne ako si položila aj tú predošlú otázku, ty si ku mne vtedy tiež prichádzala ako koučovaná osoba s požiadavkou, že bola si v práci v jednej nemenovanej malej predajničke, kde ťa to nejakým spôsobom nebavilo, cítila si, že jednoducho nie je to ono, nedokážeš napredovať, možno aj tá komunikácia s tými ľuďmi tam nebola úplne OK.
a prišla si s plnými otázkami, že čo ďalej, že chceš sa posunúť, ale si nejakým spôsobom zaseknutá. No a ja verím tomu, že možno aj to naše stretnutie, aj to naše koučovanie ti pomohlo naštartovať potom tú tvoju novú budúcnosť a nové ja a nové smerovanie a ťa doviedlo možno dnes až do toho bodu, kde sa nachádzaš. A ty si bola pre mňa taká prvá lastovička a môžem prezradiť, že po tebe bolo veľa takých ľudí, ktorí tiež boli niekde zamestnaní, prišli frustrovaní, prišli možno vystresovaní, prišli s nízkym sebavedomím, s plnými otázkami a neuvedomovať si, že aké mám vôbec svoje silné stránky a čo by ma mohlo baviť. A to je taký môj úspech, že evidentne si tú svoju prácu robím rád, lebo mnohí z nich sú aj dnes už úspešní koučovia. A pritom ja ako coach som bol pre nich taký prvý kontakt, oni predtým vôbec ani nevedeli, že ako to coachovanie funguje, čo ten coach robí. Takže ak som ich dokázal natoľko inšpirovať, že tá zmena ich viedla k tomu istému alebo k podobnej profesii, ako robím ja, tak toto vnímam ako úspech, že evidentne ich to muselo osloviť, evidentne v tom videli úžitok a nejaký ten zmysel pre seba alebo životné poslanie. OK, super. A hej, ja potvrdzujem vlastne, že ty si bol tiež takých jeden z prvých koučov, s ktorými som prišla nejako že, do kontaktu. A ja som presne bola ten prípad, ten opačný, ten druhý, že ja som neznášala svoju prácu, ja som tam nenávidela chodiť. Proste ja normálne, keď som o tom rozprávala, mne bolo až do plaču. Proste tak som bola vyhoretá, alebo ako by som to nazvala. A hej, takže pomohlo mi to nejakým spôsobom robiť zmenu, lebo vlastne do niekoho mesiaca som dala vtedy výpoveď a išla som robiť nejaké iné veci. No a super, že si to tak vlastne prepojil, lebo tiež zo svojho okolia vnímam, že teda či už chlapi alebo ženy, proste ľudia tak všeobecne majú ako keby možno takú nízku mienku o sebe, fakt veľa ľudia nevie, že v čom sú dobrí a očakávajú teraz, že keď sa povie, že objav svoju vášeň, že je to niečo, že wow, prevratné, brutálne, že teraz takto to objavím a hneď sa zmením svoj život, že sa všetko prevráti na ruby. A pritom môžu to byť aj nejaké také veci, že, ktoré možno si nevšímajú alebo ktoré berú ako nejakú samozrejmosť. Tak by sme sa teda mohli pobaviť aj o tom, že akým spôsobom možno nájsť tú vášeň. Neviem, či ma počuješ dobre. Počujem ťa, hej, aj vidím. Aj ma vidno, dobre, v poriadku. Ja sa trošku vrátim práve k tomu, čo si povedala, že aj ty máš taký pocit, že niektorí ľudia majú nejakým spôsobom nízke sebavedomie. A pre mňa je to taký paradox, lebo ako som spomínal, tým, že intenzívne vysím na tých sociálnych sieťach, tak vidím, že ľudia na sociálnych sieťach teda majú obrovské sebavedomie. Naozaj v momente, keď máme hokejové majstrovstvá, tak každý je zrazu expert na šport. Keď prichádzajú voľby, každý je politikom. Keď tu máme tú korona situáciu, tak každý sa tvári, že je úplne že expertom a tým najlepším vedátorom. Ale potom je to pre mňa také celkom prekvapujúce, že keď reálne tí ľudia prichádzajú a oslovujú ma s tým koučovaním, ja som za posledné roky bol až prekvapený, že takmer až 90% ľudí, ktorí prichádzajú osobne za mnou a oslovujú, tak majú jednu a tú istú tému, a to je práve chýbajúce sebavedomie. A ľudia prichádzajú s tým, že neviem, či na to mám, neviem, či to dokážem, neviem, že vôbec kto som a čo chcem a kam smerujem. A je to pre mňa potom také celkom prekvapujúce, že na jednej strane to vyzerá ako presný opak, a práve teda o tom to je, že snažím sa tým ľuďom pomôcť tým, že ja ich nepoznám, tak ja im neviem poradiť. Ale v podstate ako coach ani nie je to mojou úlohou radiť. A ľudia často aj prichádzajú s tým, že Tomi, tebe sa darí, sledujem ťa na sociálnych sieťach, že povedz mi, čo mám robiť. Ja stále hovorím, že keby som im dal aj nejaký návod, alebo by som im presne opísal, že deň po dni, čo som robil ja, tak snažili by sa okopírovať nejakú situáciu, ktorá sa udiala v inom čase, v inom prostredí, na inom mieste, s inými ľuďmi. No aká by bola pravdepodobnosť, že by sa im to podarilo? Takmer nulová. A keby aj sa snažili kopírovať tú moju cestu,
a niekde by zlyhali, tak koho by asi obviňovali? No samozrejme mňa, lebo ja by som im dal ten návod. Takže presne ako coach neradím, nedávam žiadne návody, ja sa snažím len takými zaujímavými otázkami inšpirovať a dôverovať tomu, že aj keď ten človek nevie, on nevie, že to vie. Čiže snažím sa z neho vydolovať takú tú tie nevedomé silné stránky alebo možno nejaké tie inšpirácie, nejaký ten vnútorný potenciál, ktorý naozaj ja dôverujem tomu, že drieme v každom z nás. Niektorí si ich uvedomujeme, tie naše silné stránky viac, niektorí menej. Práve takýmto koučovaním sa snažím naviesť ľudí, aby si uvedomili, že čo už v živote dokázali, vďaka čomu sa im to podarilo. Keď ich ľudia oslovujú s nejakou prosbou, že poď a pomôž mi, tak aké sú to najčastejšie témy, kde im ľudia veria, že ty to z nás všetkých vieš najlepšie. Čiže práve ten človek postupne si poskladá to puzzle a zrazu vidí pred sebou svoje také silné ja, sebavedomé ja a vie si lepšie utriediť tie myšlienky, že v čom som naozaj dobrý, čo dokážem, ktorá je tá činnosť, ktorú keď vykonávam, tak si pritom ani neuvedomím, že ako plynie čas. No, väčšinou tam sa skrýva tá sila, tá energia. A vieš ešte povedať možno ďalšie otázky, ktoré ti tak napadnú teraz v rýchlosti, že čo ešte by tak mohlo pomôcť vlastne tým ľuďom, aby si tak viacej zvedomili alebo uvedomili nejaké možno talenty, silné stránky? Najlepšie je možno trošku sa vrátiť aj do detstva, nie v zmysle, že spomínať si na to, čo som robil ako dieťa, lebo tak možno polovica povie, že chcel som byť kozmonautom alebo požiarníkom. Ale skôr objaviť to kreatívne dieťa v sebe. Lebo čo to dieťa robí? To dieťa vlastne, činnosť dieťaťa prechádza z jednej hry do druhej hry. Dieťa je ten malý tvor, ktorý ešte nevie o tom, že existujú nejaké bariéry. Dieťa si myslí, že všetko sa dá. A postupne potom, ako dospievame, tak prichádzajú nejaké rôzne autority v našom živote, ktoré nám tie bariéry dávajú, alebo možno nejaké tie prvé neúspechy v živote, kedy keď dvakrát možno niečo skúsime, tak na tretíkrát si povieme, že už do toho nejdem. A sami si tak vytvárame nejaké bloky a to najdôležitejšie je nejakým spôsobom nemať ten strach, nebáť sa neúspechu a možno si ten neúspech aj privolať a pozorovať samého seba, že keď sa mi to nepodarilo, tak kde som možno zlyhal, tým, ktorým sa darí, tak čo robia inak a čo môžem ja urobiť preto, aby na budúce to inak dopadlo, lebo ak dennodenne budem robiť tie isté činnosti, tak samozrejme nemôžem očakávať, že príde nejaká pozitívna zmena. Čiže to najdôležitejšie je, hovorí sa tak, že opustiť zónu komfortu. Ja tiež nerad používam tento výraz, prečo by sme mali opúšťať niečo, kde sa cítime dobre. Ja skôr používam výraz, že rozšíriť svoju zónu komfortu. To znamená, že priniesť do svojho života veci, ktoré som predtým nerobil a nebáť sa ich, že keď prvýkrát niečo vyskúšam, nemusí sa mi to hneď na prvé vydariť, ale aspoň viem, že sa mi to páčilo, či som v tom našiel nejakú vášeň, či to bolo niečo, čo ma bavilo. A takto si viem nejakým spôsobom vytriediť a skôr či neskôr určite natrafiť na tie veci, ktoré mi potom pomôžu objaviť svoje silné stránky a posunúť ma dopredu. Čo napríklad v takom prípade, že by prišiel za tebou nejaký klient alebo klientka, hľadali by ste silné stránky, talenty a keby proste bola taká, alebo bol taký, že nevie na to prísť, že si fakt myslíš napríklad, že nemá žiadne silné stránky ani talenty, tak čo v takom prípade? Nemyslím si, že existuje človek, ktorý nemá nejaké silné stránky. Minimálne pochválim toho človeka, že už to, že ma vôbec oslovil, už to, že si uvedomuje, že je tam nejaká potreba, už to je celkom silná stránka, lebo volá sa to v podstate sebareflexia a uvedomovať si, že niečo nie je v poriadku a mám nejakú potrebu niečo v živote zmeniť,
je v podstate takým tým prvým momentom. Takže snažím sa ľuďom tak odzrkadliť, že aha, však už toto je taká prvá silná stránka, že máš dostatočnú sebareflexiu a poďme potom reflektovať teda na nejaké minulé úspechy. Čiže snažím sa hľadať v minulosti. Koučovanie je zamerané na tú pozitívnu budúcnosť síce, ale keď je človek niekedy zaseknutý, tak na chvíľočku zabrneme do tej minulosti a skúsime nájsť nejaké také svetlé momenty. Čiže skúsim otázkami naviesť človeka, aby si spomenul na tie chvíle, kedy sa mu niečo podarilo, kedy dostal nejakým spôsobom pochvalu, alebo kedy práve iní ľudia prišli za ním, aby im niečom poradil. Keď možno v práci bol ten kolega a prišiel, že vieš, ty to vieš urobiť z nás všetkých najlepšie. Čiže skúsim, aby ten človek si tak uvedomil, že určite v živote každý mal zo pár týchto momentov a keď si ich nejakým spôsobom dáme dokopy, tak potom prenesiem toho človeka do tej pozitívnej budúcnosti, ideme do tej vizualizácie, čiže práve tak ako ten architekt vizualizuje na papieri ten vysnívaný domov, tak snažím sa otázkami naviesť toho človeka, že predstav si, že to, čo by si chcel, dokážeš. Že tie silné stránky, o ktorých pochybuješ, alebo pri ktorých si myslíš, že ich nemáš, že stane sa nejaký zázrak. Túžiš, že to dokážeš. A keď to dokážeš, a keď už to tam v tej budúcnosti robíš, tak čo je zrazu iné? Ako to tam okolo teba vyzerá, ako na teba ľudia reagujú, ako sa ty pri tom cítiš a snažím sa toho človeka čo najviac vťahnuť do tej predstavy, že naozaj je to reálne a potom ho tak trošku vrátim, že OK, a keď už máš tam tú predstavu tvojho budúceho ja, ktorý to dokázal, tak vďaka čomu si sa dostal do toho momentu. Keď od dnešného dňa sa pozrieš do tej budúcnosti, tak kto ti pomohol, čo všetko ti pomohlo, čo všetko si musel preto urobiť, aby si dokázal. A zrazu tí ľudia začnú prirodzene sami od seba si uvedomovať, že naozaj, ak niečo chcem, tak čo všetko musím preto urobiť. A potom už ideme do tých konkrétností. Kedy to urobíš, ako zistíš, že to funguje, podľa čoho si to všimneš. Čiže nejaké tie akčné kroky. Super. To je veľmi zaujímavá technika, lebo vlastne človek, keď sa tak uvoľní a si predstaví, že OK, tak keď všetko bolo možné, alebo peniaze nezohrávajú rolu, tak už trošku inak na tým začne premýšľať, že vlastne to je ako keby nejaké momentálne obmedzenia, ktoré on si myslí, že má, tak keby začne dávať bokom a začne konečne na tým aj nejako premýšľať, takže určite odporúčam túto techniku. A naozaj si sadnúť k tomu, papier, pero a začať na tom pracovať, lebo keď si to možno človek povie len tak, že do vzduchu popremýšľa trošku na tým 5 sekúnd, tak asi sa nedostane veľmi k tým silným stránkam. Neviem, že ako máš ty skúsenosť s týmto, že keď, ja si trošku porozmýšľam nad tým. Ja sa snažím, aby ten človek rozmýšľal ešte v tom momente, keď sme spolu. A tu je taká zázračná práca s tichom, lebo niektorým, keď dám tú zázračnú otázku, že predstav si, že, tak áno, nie každý má takú silnú predstavivosť. Ale keď tak zostanem ticho robí s nami to, že ja donútim vlastne toho človeka, aby predsa len začal rozmýšľať. A niekedy možno len aj 10 minút tak si ticho sedíme, pozeráme sa na seba, ale skôr či neskôr pre tú druhú stranu to ticho začne byť trápne a zrazu niečo príde. A stačí, keď príde také maličké svetielko. Pre mňa je to dôležité, lebo už sa mám čoho chytiť a už viem, ako potom ďalšími otázkami to rozvíjať ďalej. A chcem sa ťa ešte opýtať z uholu pohľadu, že či je podľa teba dôležité a potrebné zameriavať a rozvíjať aj slabé stránky, ktoré máme. Že myslím, že aj keď sa niekoho opýtame, tak asi 99% ľudí bude vedieť povedať svoje slabé stránky, že čo mne sú dobrí, čo mi nejde, tak je podľa teba dôležité to rozvíjať?
No, dôvod, prečo si väčšina ľudí myslí, že je to dôležité, je možno spôsob, ako tá naša generácia bola vychovávaná. Lebo keď aj ty sa na chvíľočku vrátiš do školských lavíc, napríklad na základnú školu, tak matikár od nás očakával, aby sme boli najlepší a mali samé jednotky z matematiky. Ten, kto nás učil nejaký cudzí jazyk, mal tie isté očakávania. Učiteľka chémie rovnako chcela, aby sme mali jedničky z chémie a fyzikár mal znova podobné očakávania. Čiže namiesto toho, aby nás ten minulý školský systém nejakým spôsobom odhalil, že v čom sme dobrí a sústredil našu pozornosť na túto vec, tak celá tá naša energia bola roztrieštená do rôznych oblastí a potrebovali sme sa ako možno deti, študenti venovať aj veciam, ktoré nás nebavili. A práve vtedy potom chýbal ten čas a priestor, ktorý sme mohli venovať radšej tomu, čo nás baví a naplňa. Preto som ja naozaj presvedčený, že efektívne je venovať až 80% času, energie, inšpirácií tomu, v čom som dobrý a 20% času a energie venovať odstráneniu nejakých nedostatkov. Ale sústrediť sa na to, v čom nie som dobrý, ak viem, že aj takto k životu nepotrebujem, je strata času. Takže dôležité je objaviť svoje silné stránky a potom venovať tomu maximálny fokus, energiu. Lebo v podstate aj ja v rámci toho podnikania som si uvedomil, že čísla, ekonomika, proste to nie je moje. Tak prečo by som sa to mal učiť, prečo by som si mal nejaké také tie veci robiť sám, ak sú ľudia, ktorých to baví. Máme tu ľudí, ktorí proste založili živnosť a sú ekonómovia, venujú sa vlastne účtovníctvu. Jednoducho ich to baví, takže ak je niekto, koho baví tá oblasť, ktorá mňa nie, tak radšej mu zaplatím za to, nech si to robí. Možno práve ten ekonóm je tak nastavený, že jeho napríklad nebaví online prostredie, on vôbec nevie robiť s grafickými nástrojmi a on si tiež potom nájde niekoho, k tomu urobí tú web stránku, aby vôbec si vedel nájsť klientov. Čiže práve to je to krásne, že každý sme niečom dobrý a tým pádom to, čo ja nie som úplne nejaký expert alebo neexcelujem v tom, tak posuniem to niekomu druhému. Aj presne, koho to bude vlastne nejaká silná stránka, možno, že vášeň sa vyžívať v tých tabulkách napríklad. No a ešte vlastne, kvôli čomu podľa teba je dobre poznať svoje silné stránky a talenty? Odpoveď je asi úplne jednoduchá. Ten, kto nepozná svoje silné stránky, tak asi evidentne sa fokusuje na svoje slabé stránky. A šprtať sa v nejakých neúspechoch, šprtať sa v minulých zlyhaniach je niečo, čo nás zablokuje a určite nám nedovolí sa posúvať dopredu. Nedovolí ako keby, že našej osobnosti sa rozvíjať. Že nájsť svoje silné stránky a venovať sa svojim silným stránkám je jediným funkčným predpokladom toho, aby sme sa stávali stále lepšími ľuďmi, aby sme sa dokázali niekam posúvať. A to je ten najsilnejší predpoklad urobiť v živote nejakú zmenu. OK. No a ešte sa chcem opýtať, že napríklad, že stane sa taká situácia, že niekto má nejakú prácu, či už možno podnikanie alebo zamestnanie, a nejako možno cíti, že nevyužíva, alebo teda, že možno nejakým spôsobom už nebaví. A potom si sadne, naozaj si napíše, v čom je dobrý, s čím vlastne chodia za ním ľudia a tak ďalej a zistí možno, že ho to ťahá niekde inde. Tak čo by si odporúčil takému človeku? Ak príde ten moment v mojom živote, že si uvedomím, že robím niečo, čo ma nebaví, a mám to šťastie, že zároveň si uvedomím, že čo iné by som chcel robiť, tak to najjednoduchšie, čo ten človek môže robiť, je ísť za tým. Proste nebáť sa. Nenechať sa ovplyvniť možno nejakým okolím, ktorí mu neveria. Lebo naozaj my často máme okolo seba ľudí, ktorým keď niekedy pri tom pive alebo pri tej káve prídeme s tým nápadom, že
ja chcem dať výpoveď, ja chcem založiť živnosť, alebo chcem ísť niekde do iného mesta, do úplne inej firmy, tak každý najprv tak neveriacky, že však ty na to nemáš a prečo by si to mal robiť. Čiže jeden z tých dôležitých aspektov je obklopiť sa ľuďmi, ktorí mi dôverujú, respektíve nenechať sa ovplyvniť tými, ktorí ma ťahajú naspäť. A potom mám stále také dve možnosti, keď práca, ktorú aktuálne robím, nie je až natoľko frustrujúca, že potrebujem sa mať vypadnúť okamžite, tak ja stále odporúčam, že ak to má byť napríklad živnosť, nejaké vlastné podnikanie, založenie firmy, tak je fajn to urobiť ešte súbežne. Že vyskúšať to, mať ešte stále nejakú tú istotu, lebo mať istotu v živote je niečo, čo potom pomáha lepšie sa sústrediť na ten svoj budúci cieľ. Niektorí ľudia naozaj robia tú chybu, že opustia svoje zamestnanie, opustia ten pravidelný príjem, potom nejaký čas vôbec rozmýšľajú, že čo ďalej a potom začnú podnikať a zrazu zistia, že chýba im možno čas, chýbajú im peniaze, chýba im nejaká tá istota a práve ten strach potom robí s nami to, že chýba tá vnútorná motivácia a prichádza potom nejaká taká nedôvera vo svojej schopnosti, čiže ak sa dá, tak odporúčam ľuďom, že ešte popri zamestnaní venovať sa vlastne tomu budúcemu podnikaniu alebo hľadaniu toho nového zamestnania, skúšať to a keď vidím, že už mi to ide, že už som urobil tie prvé kroky, že už pokračovať ďalej bude oveľa ľahšie, tak vtedy potom môžem ako keby pustiť tú kotvu a zanechať ten svoj predošlý život. Čiže skúsiť to, nebáť sa, obklopiť sa ľuďmi, ktorí mi dôverujú, možno nájsť si nejakého mentora, nájsť človeka, ktorý už to dokázal a vie mi nejakým spôsobom pomôcť byť pre mňa tou podporou, lebo áno, zlyhania prídu. Prídu aj neúspechy, prídu aj dni, kedy sa zobudí človek a si povie, že asi to bolo to najhoršie rozhodnutie v mojom živote, ale naozaj dôležité je to nevzdať a vtedy je fajn, ak je tam niekto, kto ma môže podporiť. A či už reálne, fyzicky, alebo môže to byť aj človek, ktorý žije na druhom konci sveta, ja ho vôbec nemusím poznať, ale len to uvedomenie si, že niekto to dokázal, mi dá tú silu, že aha, tak idem robiť niečo, čo asi nie je nereálne. Trošku si mi aj odpovedal ešte jednu otázku, ktorú som sa chcela aj opýtať, že vlastne vieš, môže sa stať aj taká situácia, že niekto vyštuduje vysokú školu, lebo nejakým spôsobom možno okolie, rodina, rodičia ho dotlačili k niečomu, začal vykonávať tú prácu a potom zistil, že ho to napríklad fakt, že nebaví, že nedáva tam tie silné stránky a že ako napríklad to nebrať ako nejaké osobné zlyhanie alebo že ako sa vysporiadať s tým, že teraz sa musím postaviť sám za seba a oznámiť rodine, že nebudem lekár, nebudem právnik, nebudem ITčkár, nebudem niečo, hej, že čo očakávali odo mňa. No, tam je dôležité si uvedomiť, že chcem žiť svoj život, alebo chcem žiť život, ktorý očakávajú iní okolo mňa. A uvedomiť si, že nikto nemá takú zodpovednosť za môj život ako ja sám. A je dôležité robiť rozhodnutia, s ktorými budem maximálne spokojný. Čiže premietnúť si to, že OK, že buď im to poviem a rozhodnem sa ísť úplne inou cestou a svojou cestou, alebo si poviem, že OK, tak pôjdem podľa ich očakávaní, ale rýchlo si tak premietnem, že OK, keď pôjdem po tej ich ceste, kde asi budem o 5 rokov, o 10 rokov a ktoré budú tie momenty, ktoré možno budem ľutovať. Ktoré budú tie momenty, kedy si poviem, že to bolo zlé rozhodnutie. A čím viac takých vecí tam nájdem, s ktorými nebudem spokojný, tak tým viac ma to dokáže motivovať naozaj k tej zmene, tým viac ma to dokáže motivovať k tomu, že nebudem sa báť, postaviť sa pred rodinu, pred blízkych a povedať, že ja viem, že vy ma tam vidíte, viem, že sú to vaše očakávania, ale je to môj život. Ak vám záleží na mojom šťastí, tak ma podporte na tejto mojej ceste. Super, ďakujem pekne za odpoveď. No a možno ešte taká záverečná, klasická otázka, že čo by si odkázal chlapom za mňa?
Chlapom 2.0 by som hlavne odkázal to, aby z toho chlapa 1.0 nemali strach a obavy zmeniť sa na tú verziu 2.0. Alebo verím tomu, že každý sa počas života rozvíjame. V bode, v ktorom sa nachádzame možno práve dnes, nemusí to byť to naše finálne ja. Vždy je šanca sa dostať niekam inám, vždy je šanca sa posunúť na nejaký ten vyšší level, či už pracovný, duchovný, mentálny, alebo proste nejaký ten rozvojový. Je to naozaj na nás, že či to chceme, či potom túžime a keď vieme, že nám to môže priniesť do života viac pozitívneho ako negatívneho, keď vieme, že nám to do života môže priniesť šťastie, môže nám to priniesť lásku, slobodu a pokoj, tak jednoducho uvedomiť si, že tieto emócie sú oveľa silnejšie ako možno nejaký vnútorný strach, obavy a obavy zo zlyhania, alebo možno z toho, že či vôbec mám na to. Super. Čiže nebať sa napredovať, skúsiť to, nebať sa neúspechov, rátať s tým, že tie prídu a oprášiť sa, pozrieť sa na to, že OK, keď som spadol na zem, tak o čo som sa potkol a keď som sa potkol tú vec, tak kde ju môžem na budúce dať zo svojej cesty preč, aby mi už to tam nezavádzalo. Super, tak ďakujem vám pekne za inšpiratívny a expertný rozhovor v tvojom podaní. A ja sa teda pomaličky s chlapmi 2.0 aj s Tomím lúčim. A ďakujem Tomi ešte raz za tvoj čas a prínos a všetky možné tipy, rady a triky, že akým spôsobom nájsť svoje poslanie. Som veľmi rada, že sme nezabrdli aj do témy, že ako možno sa nebáť, posúvať sa ďalej a aj tie slabé stránky, že sme rozobrali. Takže ďakujem ešte raz. No a vidíme sa potom pri ďalšom videu. Ďakujem aj ja, držím palce. Ahojte.